Najväčšiu moc nestrácate v boji s vonkajším nepriateľom, ale v tichom súhlase, ktorý dávate každý deň. Vzdávate sa jej dobrovoľne, kúsok po kúsku, bez toho, aby ste si to uvedomovali. Je to paradox moderného muža. Túži po sile, no jeho každodenné návyky ho systematicky odzbrojujú. Dnes odhalíme 5 neviditeľných pút, ktorými sa dobrovoľne zväzujete. 5 oblastí, kde odovzdávate svoju autonómiu, svoju energiu a svoj rešpekt. Toto nie sú teoretické poučky. Toto je diagnostika vašej slabosti a návod, ako ju odstrániť. Je to pravda, ktorú chápe len zlomok mužov a vy sa dnes stanete jedným z nich. Pripravte sa na konfrontáciu so sebou samým. A hneď na začiatok mi napíšte do komentárov. Cítite, že máte svoj život plne pod kontrolou, alebo máte pocit, že vám niečo uniká pomedzi prsty? Buďte úprimní. Žijeme v ére informačného a emocionálneho preťaženia. Každá notifikácia, každý titulok, každé nevyžiadané očakávanie je útokom na vašu mentálnu pevnosť. Spoločnosť vás naučila byť reaktívnym. Reagovať na drámu, na požiadavky iných, na neustály prúd stimulov. Výsledkom je muž, ktorý je neustále vyčerpaný, neistý a vnútorne rozpoltený. Cíti, že by mal byť kapitánom svojej lode, no v skutočnosti je len pasažierom na vlnách cudzích záujmov. Problém nie je v tom, že svet je náročný. Problém je v tom, že ste mu dovolili, aby diktoval vaše vnútorné prežívanie. Stoicizmus v modernom ponímaní nie je o potláčaní emócií. Je to o strategickom riadení zdrojov, vašej pozornosti, vašej energie a vašej emocionálnej odozvy. Je to operačný systém pre muža, ktorý chce v chaose zvíťaziť, nie sa v ňom utopiť. V nasledujúcich minútach presne zistíme, kde sú vaše najväčšie úniky sily a ako ich okamžite zastaviť. Prvá vec. Vaša potreba schválenia. Prvá a najzákernejšia vec, ktorú dobrovoľne odovzdávate, je vaša sebahodnota. Vymieňate ju za lacnú menu vonkajšieho schválenia. Každý krát, keď poviete niečo, čomu neveríte, len aby ste zapadli, strácate kúsok seba. Každý krát, keď skontrolujete lajky na sociálnej sieti, aby ste si potvrdili svoju hodnotu, odovzdávate kľúče od svojej mysle do rúk cudzích ľudí. Stanete sa emocionálnym žobrákom, ktorý dúfa v omrvinky pozornosti od ľudí, ktorých si často ani nevážite. Toto je tichý jed. Pomaly vás mení z nezávislého muža na závislú bytosť, ktorej nálada a sebadôvera kolíšu podľa nálad okolia. Silný muž toto nerobí. Jeho hodnota je vnútorná, nemenná a nezávislá od vonkajšieho sveta. Nie je na predaj. A nie je predmetom verejnej diskusie. Rozdiel medzi spätnou väzbou a závislosťou. Nehovoríme tu o ignorovaní konštruktívnej kritiky od ľudí, ktorých rešpektujete. To je známka múdrosti. Hovoríme o chronickej potrebe byť milovaný, akceptovaný a chválený všetkými. Je to detinská túžba, ktorá vás robí neuveriteľne manipulovateľným. Keď vaša sebahodnota závisí od názoru iných, ktokoľvek môže stlačiť gombík a ovládať vaše emócie. Stoik si cení spätnú väzbu, ale nepotrebuje schválenie. Chápe rozdiel. Spätná väzba sú dáta, ktoré môže použiť na zlepšenie. Schválenie je emocionálna droga, ktorá vytvára závislosť a slabosť. Vašou prvou úlohou je vybudovať si vnútorné hodnotiace centrum. Miesto, kde ste sudcom vy sami. Miesto, kde vonkajší potlesk je len príjemný bonus. Nie je nevyhnutnosť pre prežitie. Ako získať späť kontrolu? Praktický krok je začať robiť malé rozhodnutia bez konzultácie alebo hľadania súhlasu. Oblečte si, čo chcete vy. Nie je to, čo si myslíte, že sa bude páčiť ostatným. Vyjadrite svoj skutočný názor v diskusii, aj keď je nepopulárny. Urobte to s rešpektom, ale pevne. Prestaňte vysvetľovať svoje rozhodnutia ľuďom, ktorí na ne nemajú právo. Každý takýto malý akt buduje vašu vnútornú pevnosť. Je to ako cvičenie svalu. Spočiatku je to nepríjemné, pretože ste zvyknutí na komfort súhlasu. Ale postupne zistíte, že sloboda, ktorá prichádza s vnútornou validáciou, je neporovnateľne silnejšia ako akékoľvek vonkajšie potvrdenie. Váš pokoj prestane byť rukojemníkom názorov iných ľudí. Mentálny model. Vnútorná versus vonkajšia výsledková tabula. Predstavte si, že máte dve výsledkové tabule. Jedna je vonkajšia, ukazuje lajky, povýšenia, komplimenty, spoločenský status. Druhá je vnútorná, meria vašu integritu, disciplínu, dodržanie slova samému sebe, vašu odvahu. Väčšina mužov je posadnutá tou vonkajšou tabulou. Neustále ju sledujú a sú zúfalí, keď čísla klesajú. Muž, ktorý si berie späť svoju silu, sa zameriava na vnútornú tabulu. Vie, že ak budú čísla v poriadku na tej vnútornej, výsledky na tej vonkajšej sa dostavia ako vedľajší produkt, ale jeho identita na nich nestojí. Toto je
Zásadný mentálny posun od reaktívneho otroka k proaktívnemu vládcovi svojho života. Druhá vec, vaša pozornosť. Rovnako ako svoju sebahodnotu, rozdávate aj svoju najcennejšiu menu, ktorá je absolútne nenahraditeľná. Váš čas a vašu pozornosť. Dobrovoľne ju odovzdávate algoritmom, ktoré vás chcú udržať nahnevaných a závislých. Venujete ju bezvýznamným drámam celebrít alebo politikov, ktoré nemôžete ovplyvniť. Ponárate sa do nekonečného prúdu krátkych videí, ktoré fragmentujú vašu schopnosť sústrediť sa a ničia vašu vôľu. Vaša myseľ je boisko a vy nechávate brány otvorené pre každého náhodného útočníka. Každá minúta venovaná plytkej zábave je minúta, ktorú ste mohli investovať do seba, do učenia, tréningu, budovania. Nie je to o tom, že by ste si nikdy nemali oddychnúť. Je to o tom, že ste stratili kontrolu nad tým, kam vaša pozornosť prúdi. Stali ste sa pasívnym konzumentom, nie aktívnym tvorcom svojho mentálneho prostredia. Pozornosť ako zdroj moci. Starí stoici hovorili o prosoché, o neustálej bdelosti a pozornosti voči svojim myšlienkam a konaniu. V dnešnom svete je táto schopnosť vzácnejšia ako zlato. Schopnosť sústrediť sa na jednu úlohu celé hodiny. Schopnosť byť plne prítomný v konverzácii, schopnosť sedieť v tichu so svojimi myšlienkami bez nutkania siahnuť po telefóne, to je skutočná superschopnosť. Muž, ktorý ovláda svoju pozornosť, ovláda svoj život. Môže sa učiť rýchlejšie, pracovať efektívnejšie a budovať hlbšie vzťahy. Naopak, muž, ktorého pozornosť je roztrieštená, je len bábkou v rukách síl, ktoré bojujú o jeho kliknutia. Jeho život je sériou nedokončených úloh a premárnených príležitostí. Strata kontroly nad pozornosťou je prvým krokom k strate kontroly nad všetkým ostatným. Stratégia ochrany mysle. Začnite vnímať svoju pozornosť ako rozpočet. Každý deň máte k dispozícii len obmedzené množstvo. Kam ho investujete? Prvým krokom je nemilosrdná eliminácia. Vypnite všetky notifikácie, ktoré nie sú absolútne nevyhnutné. Odhláste sa z odberu spravodajov a kanálov, ktoré vám prinášajú len negativitu a rozptýlenie. Vytvorte si vo svojom dni zóny bez technológií, napríklad prvá hodina po prebudení a posledná hodina pred spánkom. Naplánujte si čas na hlbokú prácu a bráňte ho ako pevnosť. Toto nie sú malé triky produktivity. Toto je budovanie mentálnej citadely, ktorá vás ochráni pred neustálým bombardovaním moderného sveta. Je to vyhlásenie nezávislosti vašej mysle. Cvičenie fokusu. Okrem obrany musíte prejsť aj do útoku. Trénujte svoju schopnosť sústrediť sa. Začnite jednoducho. Skúste čítať knihu 15 minút bez prerušenia. Meditujte 5 minút a sústreďte sa len na svoj dých. Postupne tieto intervaly predĺžujte. Je to ako posilňovňa pre vašu myseľ. Čím viac budete tento sval používať, tým silnejší bude. Schopnosť vedome nasmerovať svoju pozornosť tam, kam chcete a udržať ju tam je základom všetkej sebadisciplíny a úspechu. Muž, ktorý si nevezme späť kontrolu nad svojou pozornosťou, nikdy nedosiahne svoj plný potenciál. Zostane len obeťou digitálneho veku, nie jeho pánom. Tretia vec. Vaša emocionálna reakcia. Tretia vec, ktorej sa vzdávate, je vaša vnútorná rovnováha. Odovzdávate ju komukoľvek a čomukoľvek, čo vás dokáže vyprovokovať. Vodič, ktorý vám nedá prednosť. Kolega, ktorý povie hlúpu poznámku. Anonymný komentár na internete. Dovolíte, aby tieto bezvýznamné udalosti diktovali váš vnútorný stav. Stanete sa ako loď bez kormidla, ktorú každá malá vlna vychýli z kurzu. Vaša nálada je závislá od vonkajších okolností a preto ste neustále v strehu, frustrovaní a unavení. Toto je definícia slabosti. Nechať niekoho iného, často úplne cudzieho človeka, aby sa stal pánom vašich emócií. Odovzdávate mu moc nad sebou zadarmo a on ju s radosťou príjme. Princíp stoickej pauzy. Stoici mali na toto jednoduchý, no geniálny liek. Je to myšlienka, že medzi udalosťou a našou reakciou na ňu existuje priestor. V tomto priestore leží naša sloboda a naša sila. Keď vás niečo vyprovokuje, vaša prvá, inštinktívna reakcia je takmer vždy emocionálna a často deštruktívna. Múdry muž sa naučí tento priestor natiahnuť. Namiesto okamžitej reakcie sa na sekundu zastaví. Zhlboka sa nadýchne a položí si otázku: je toto v mojej moci? Stojí táto situácia za môj pokoj? V 99% prípadov je odpoveď nie.
Táto mikropauza je všetko, čo potrebujete na to, aby ste prešli od reaktívneho zvieraťa k racionálnemu človeku. Je to aktívny tréning emocionálnej kontroly. Vy nie ste vaše emócie. Kľúčový omyl, ktorému podliehate, je identifikácia s vašimi emóciami. Hovoríte, som nahnevaný. Stoik by povedal, cítim hnev. Ten rozdiel je obrovský. V prvom prípade je hnev vaša identita. V druhom prípade je to len pocit, ktorý prechádza vašim vedomím, ako oblak na oblohe. Vy ste tá obloha, nie ten oblak. Keď pochopíte, že emócie sú len dočasné biochemické reakcie, prestanete im dávať takú váhu. Môžete ich pozorovať, uznať ich prítomnosť a potom ich nechať odísť bez toho, aby ste na základe nich konali. To neznamená, že ste chladní alebo bezcitní. Znamená to, že ste pánom svojho domu. Vy rozhodujete, ktorý hosť emócia zostane a ktorý musí odísť. Preprogramovanie odozvy. Vaše emocionálne reakcie sú z veľkej časti naučené návyky. Dobrá správa je, že návyky sa dajú zmeniť. Začnite aktívne vyhľadávať malé frustrácie počas dňa a používajte ich ako tréningové pole. Zasekli ste sa v zápche? Výborne, príležitosť trénovať trpezlivosť. Niekto vás kritizuje? Skvelé, príležitosť trénovať odolnosť voči egu. Prestaňte vnímať tieto udalosti ako útoky a začnite ich vnímať ako cvičenia. Každý krát, keď sa vám podarí zachovať pokoj tam, kde by ste predtým vybuchli, posilňujete svoju mentálnu odolnosť. Postupne sa váš predvolený režim zmení z reaktivity na rozvážnosť. Získate späť kontrolu nad svojím vnútorným svetom a to je skutočná neotrasiteľná sila. Štvrtá vec. Vaše právo povedať nie. Štvrtá vec, ktorú rozdávate, je vaša najdôležitejšia hranica. Vaše nie. Odovzdávate ho zo strachu, že sklamejete ostatných. Z túžby byť vnímaný ako nápomocný a milý. Každé áno, ktoré poviete, keď v skutočnosti myslíte nie, je zradou samého seba. Predávate svoj čas, svoju energiu a svoje priority, aby ste si kúpili priazeň niekoho iného. Výsledkom je, že váš život sa zaplní povinnosťami, ktoré ste nechceli, a záväzkami voči ľuďom, ktorí si nevážia váš čas. Ste prepracovaní, frustrovaní a máte pocit, že váš život patrí všetkým ostatným, len nie vám. Muž, ktorý nevie povedať nie, nie je v skutočnosti dobrý. Je len slabý. Nemá žiadne hranice a preto ho nikto nerešpektuje. Nie je akt sebaúcty. Pochopte, že povedať nie niekomu inému často znamená povedať áno sebe, áno svojmu zdraviu, áno svojim cieľom, áno svojej rodine, áno svojmu duševnému pokoju. Nie je to sebecký akt, je to akt sebaúcty a strategického manažmentu života. Ľudia, ktorí si zaslúžia byť vo vašom živote, budú rešpektovať vaše hranice. Tí, ktorí sa urazia, keď poviete nie vašej oprávnenej požiadavke, vám len odhalili, že im nikdy nešlo o vás, ale len o to, čo od vás môžu dostať. Vaše nie je teda aj vynikajúci filter na odhalenie manipulatívnych a toxických ľudí vo vašom okolí. Je to nástroj, ktorý chráni vaše kráľovstvo. Cena za čo áno. Predtým, ako na niečo poviete áno, urobte si rýchlu mentálnu kalkuláciu. Čoho sa týmto súhlasom vzdávam? Ak poviem áno tejto nadbytočnej porade, hovorím nie hodine sústredenej práce. Ak poviem áno tejto spoločenskej udalosti, na ktorú nechcem ísť, hovorím nie večeru s rodinou alebo potrebnému odpočinku. Každé áno má svoju cenu. Väčšina ľudí túto cenu ignoruje a potom sa čudujú, prečo nemajú čas na veci, na ktorých im skutočne záleží. Začnite si vážiť svoj čas a energiu ako najvzácnejšie zdroje, ktoré máte. Prestaňte ich rozdávať ako cukríky na detskej oslave. Vaše áno by malo byť vzácne a zaslúžené. Ako hovoriť nie s rešpektom a pevnosťou? Mnoho mužov sa bojí povedať nie, pretože si myslia, že musia byť hrubí. To je omyl. Môžete odmietnúť pevne, ale s rešpektom. Nepotrebujete siahodlhé výhovorky. Jednoduché a úprimné vety fungujú najlepšie. Ďakujem za ponuku, ale momentálne sa musím sústrediť na iné priority. Alebo cením si, že na mňa myslíš, ale toto teraz nemôžem prijať. Alebo jednoducho, nie, ďakujem. Bodka. Žiadne ospravedlňovanie sa za ochranu vlastných hraníc. Spočiatku to bude nepríjemné, ale s každým úspešným nie vaša sebadôvera porastie. Zistíte, že svet sa nezrúti.
Naopak, ľudia si vás začnú viac vážiť, pretože uvidia, že si vážite sami seba. 5. vec. Moc vašej minulosti. Posledná, 5. vec, ktorú dobrovoľne odovzdávate, je vaša prítomnosť. Vymieňate ju za minulosť. Dovolíte, aby staré chyby, zlyhania a krivdy definovali to, kým ste dnes. Neustále si v hlave prehrávate scenáre, čo ste mali urobiť inak. Držíte v sebe hnev a zášť voči ľuďom, ktorí vám ublížili, a tým im dávate moc nad vašim súčasným pokojom. Vaša minulosť sa stáva väzením, ktorého dvere si každý deň dobrovoľne zamykáte zvnútra. Energia, ktorú by ste mohli použiť na budovanie budúcnosti, je pohltená analyzovaním ruín minulosti. Toto je forma mentálneho seba poškodzovania. Odovzdávate svoju silu duchom, ktorí už neexistujú. Minulosť ako učiteľ, nie ako väzniteľ. Stoický prístup k minulosti je pragmatický. Minulosť nie je miesto, kde treba žiť. Je to knižnica, z ktorej si treba brať ponaučenia. Chyba nie je tragédia, je to dáta. Analyzujte, čo sa stalo. Identifikujte lekciu. Integrujte ju do svojho správania, aby ste sa vyhli opakovaniu chyby v budúcnosti. A potom tú knihu zatvorte a vráte ju do police. Zadržiavanie hnevu alebo ľútosti je ako pitie jedu a dúfanie, že zomrie ten druhý. Jediný, koho to ničí, ste vy. Odpustenie v stoickom zmysle nie je o tom, že schvaľujete, čo sa stalo. Je to o tom, že sa rozhodnete prestať nosiť ťažké bremeno. Je to akt oslobodenia samého seba. Princíp amor fati. Friedrich Nietzsche, ktorý bol hlboko ovplyvnený stoikmi, prišiel s konceptom amor fati, láska k osudu. Znamená to nielen akceptovať všetko, čo sa stalo vo vašom živote, dobré aj zlé, ale priam to milovať. Prečo? Pretože každý jeden okamih, každá chyba, každá bolesť vás sformovala do človeka, ktorým ste dnes. Chcieť zmeniť minulosť znamená chcieť zničiť samého seba. Keď príjmete tento postoj, vaša minulosť stratí nad vami moc. Už to nie je zdroj hanby alebo ľútosti, ale zdroj sily a múdrosti. Všetko, čo sa stalo, bolo nevyhnutné. Vašou úlohou nie je plakať nad tým, ale využiť to ako palivo pre svoj rast. To je ultimátna forma mentálnej suverenity. Praktické kroky k osvobozdeniu. Ak vás prenasleduje konkrétna chyba z minulosti, sadnite si a napíšte o nej. Napíšte 3 veci, ktoré ste sa z nej naučili. Potom napíšte, ako tieto lekcie aplikujete dnes. Týmto aktom ju premeníte z emocionálnej záťaže na praktický nástroj. Ak držíte v sebe zášť voči niekomu, urobte vedomé rozhodnutie odpustiť. Nie kvôli nemu, ale kvôli sebe. Môžete to urobiť ako mentálne cvičenie, nemusíte tej osobe ani volať. Ide o to, aby ste prerušili emocionálne puto, ktoré vás zväzuje s minulosťou. Pamätajte, jediný čas, v ktorom môžete konať a niečo zmeniť, je teraz. Každá sekunda strávená v minulosti je stratená sekunda vašej skutočnej sily. Dnes sme odhalili 5 tichých zlodejov vašej sily. Vašu potrebu schválenia, vašu roztrieštenú pozornosť, vaše reaktívne emócie, vašu neschopnosť povedať nie a putá vašej minulosti. Všetky majú jedno spoločné. Sú to voľby. Sú to veci, ktoré dobrovoľne odovzdávate. A to je tá najlepšia správa, pretože to, čo ste odovzdali, si môžete vziať späť. Sila nie je niečo, čo získavate. Je to niečo, čo si prestanete nechávať brať. Vaša myseľ, váš čas, vaše emócie, to je vaše kráľovstvo. Buďte jeho vládcom, nie poddaným. Od dnešného dňa si začnite strážiť svoje hranice s ostražitosťou vojaka na hradbách. Každé vedomé rozhodnutie, ktoré urobíte v prospech svojej vnútornej pevnosti, je víťazstvom. Ďakujem vám za vašu sústredenú pozornosť. Ak ste v tomto videu našli hodnotu a ste pripravení stať sa súčasťou elity mužov, ktorí si vedome budujú svoj charakter, odoberajte náš kanál a stlačte zvonček. Budujeme tu komunitu, nie len publikum. A na záver, zaviažte sa k jednej veci. Napíšte do komentárov, ktorú z týchto 5 vecí si od dnešného dňa prestanete nechávať brať. Urobte z toho verejný sľub. Pretože cesta k sile začína jedným rozhodnutím.